No, nikto tu nebude mať veľkú radosť. To čo je za paru, ale není to na videu, takže ja sa mi to približne nedá, to čo je. What the fuck. Čierna voda jak riť. To ešte neviem vidieť, idem bližšie. Aha. A jakže je tak málo, však búrka jak riť bola. Si to počkajte, stopnem to. To je jedno. Fú, ja tam aj nejdem. Tak dobre, ja som posratý, ale tie stromy sú holé. Chudák úrek ma. To čo bolo? Asi to budem čistiť možno. Už sa mi to nechce robiť, ale toto šílené, ty vole. To bude asi šord, ja sám neviem. I ten ďalej mama ma dúfam nezabije. Tak kde som zas, ty vole, to čo je? A som takéto hustopný. Fú, ale tu je zima. V pyžame som tu jak retardát. Už to píska znovu. Tu máme kozy, no aj one, neviem, či to vidíme, to jedno. No, si vole. To čo? On fakt spadol ten strom. On fakt spadol. On ten strom spadol, to nemyslíte vážne. On fakt spadol. Ne, ja tam nejdem. On spadol ten strom. A čo baza? Čo ty vole? Nemá čo robiť teraz. To je zlý sen toto, ty vole, chudá gore, jak tam budem lísť? Ono mi to ohlo, no dobré, 2 minúty, to je no. Tráva. Ale jaká hustota to je, ono to není vidieť na videu vôbec. Ale tu je všade také biele, také nechutné. No neviem, čo budeme robiť. Ale toto nikdy tu na prašníku nebolo. Ja to zostalo vôbec tak, no dobre. Čau, ten najhoršie one. Bye.